Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka, kto nemá ešte na Instagrame follow, nezabudni mi dať follow, odber a like, díky moc. A dneska si vysvetlíme veľa otázky, zase píšu mi ľudia, že proste Jaro, prečo jem pred spaním, dajme tomu hoďku 2, že proste všetko čo zješ, tak uložíš do tuku a budeš tučný. Alebo prečo jem sacharidy, dajme tomu pred spaním, hej, je to proste zlé a pred spaním by sa vôbec nemalo jesť. Takže dneska si to vysvetlíme, ako to je a proste poviem svoj názor na to, hej, kto si to zobere srdcu, zobere, kto nie, nie, poviem moju skúsenosť, ako mám ja s tým a ako to vlastne vidím. Takže. V prvom rade, ty, keď chceš chudnúť, tak si musíš nastaviť kalórie také, pri ktorých budeš chudnúť. Hej? Príkladám. Tvoje kalórie, na ktorých budeš chudnúť, bude príklad 2000 kalórií a pri tých kalóriách budeš chudnúť. Hej? Frekvencia jedla, že či ješ 1x, 2x, 3x, 4x do dňa, je jedno. Keď príjmeš tých 2000 kalórií, logicky musíš schudnúť. Hej? Takže proste na tomto množstve ty chudneš. A teraz, ja osobne, kto ma sleduje, tak vie, že ja jem jedno, maximálne dva jedlá za deň. Čiže dajme domov po tréningu si dám nejaké malinké jedlo, nejakých 300-400 kalórií a ostatné, dajme tomu 1700-1800 kalórií, dávam hodinku až dve pred spaním. 1800 kalórií v pohode, v jednom jedle. Takto som to robil v príprave ľudia. Celú prípravu na súťaž som jedol jedno jedlo, hodinu až dve pred spaním. Áno, počujete dobre, hodinu až dve pred spaním. Jedno jedlo v celej príprave 2,5 mesiace na súťaž. Hej. Takto som vypadal. Pozrite na tomto jedle, ako som sa vysekal. Tu. Dám pred a po, hej. A takto proste som to robil. Celú prípravu 2,5 mesiaca som schudol zo 79 na 67,5 kg. Úplne vysekaný, akože na prach, skoro na prach. Hej. Ešte nie odvodnený, ale vysekaný. Takže takto som to robil. A jedol som vždycky hodinu, dva pred spaním. Hej. Prečo sa ti to neuloží do tuku? To jedlo, keď to dáš pred spaním. No proste, keď tie kalórie sú nastavené na chudnutie, tak je to jedno, či to zješ ráno, na obed alebo večer. Kalórie nevedia, že no tak teraz je večer, tak teraz keď to zješ, tak ideme sa uložiť do tuku. Nie, proste je to to množstvo, na ktorom ty chudneš a je to jedno, či to dáš ráno tie kalórie, na obed alebo večer, alebo či si to rozdelíš do troch jedál, alebo do päť, alebo do jedného jedla, proste vždycky schudneš. Lebo proste sú to tie kalórie, keď si v kalorickom deficite. Hej. Keby si mal vyrovnávacie kalórie, že tvoj výdaj a tvoj príjem by bol stejný, tak proste by si neschudol. Ale ani nenabral. A keby si mal väčší príjem ako tvoj výdaj, tým pádom by si pribral. A bolo by to jedno, či by si dodal pred spaním, počas dňa, alebo by si pred spaním nejedol hodinu, dva, i tak by si pribral, lebo si v kalorickom surpluse. Ale keď si v kalorickom deficite, že proste na tých kalórií chudneš, tak je jedno, či to príjmeš ráno, na obed, alebo pred spaním, hej? Je to jedno, vždycky schudneš, lebo proste na tom množstve ty chudneš, takže jedno, kedy to dáš. A kalórie nepoznajú čas. Nevedia, že no tak teraz je večer, hodina, ideš spať hodinu, no tak teraz ako pribereš to vôbec. Proste vždycky ten príjem za ten celý deň hrá rolu. A celkovo za ten týždeň, dajme tomu. Takže proste, keď ty pri 2000 kalóriách chudneš, tak je jedno, či to zješ ráno, na obed, alebo večer. Schudneš i tak. To je automaticky. OK? Teraz, druhá vec je to, že sú ľudia, ktorí proste pred spaním zjedia, dajme tomu, väčšie množstvo jedla a nezaspia. Prevracajú sa, je im zlé, necítia sa dobre a nezaspia. A sú potom takí ľudia, ktorí proste pred spaním musia niečo jesť, aby
lepšie zaspali. Hej? Že potrebujú ten pocit, že sa nasýtili a lepšie sa im spí. Takže zase máš viacej ľudí. Hej? Takže buď tak, alebo tak. Keď si človek, ktorý pred spaním, keď zje jedlo a nevie zaspať, tak hold, si dáš proste posledné jedlo, dajme tomu o 6. a o 9. o 10. pôjde spať a zaspíš v pohode. Keď si človek, ktorý proste musí jesť pred spaním hoďku 2 a zaspíš v kľude, tak si dáš to jedlo a nič sa nestane. Ale proste vždycky, ak som povedal, je základ celkové množstvo tých kalórií. Keď si v kalorickom deficite, tak je jedno, či si dodáš ráno, na obed alebo večer. Pri tom množstve proste chudneš a cez to nejde vlak. Ty schudneš automaticky. Aj keď si dodáš jedno jedlo, ako ja som jedol, pred spaním vždycky hoďku a stejne som schudol takisto, ako keby som jedol tie jedlá 3 dne za deň, že obed, raňajky a večera, dajme tomu. Hej, raňajky, obed, večera. Proste je to jedno. Takže, ako som povedal, hodil som vám tam fotku, 2,5 mesiaca som takto jedol, hodina, dve, ako kedy hodina, niekedy 2 hodiny, pred spaním, jedno jedlo za deň, bol som v kalorickom deficite a skoro 12 kg som schudol za 2,5 mesiaca. A forma bola. Takže proste kalórie nepoznajú čas, kalórie poznajú množstvo. Proste. Keď ješ nesprávne množstvo, tak nebudeš chudnúť. A je jedno, či to zješ pred spaním alebo počas dňa. Ale keď si ješ správne množstvo, pri ktorom budeš chudnúť, tak je to jedno, či to zješ ráno, na obed alebo večer. Takže dúfam, že som vám pomohol, že už sa nebudete báť, že teraz hodinu pred spaním, keď si niečo dáš, takže pribereš. Nie. Keď ti to bude sedieť do kalórií a budeš v kalorickom deficite, tak aj keď si dáš hodinu pred spaním, tak proste nepribereš. Niektorí ľudia proste si plánujú tak, že nejaké kalórie si nárokom nechajú na večer, hej, aby proste sa im lepšie zaspávalo s plnším bruchom. Takže tak. A niektorí ľudia si nedajú, lebo nevedia zaspať, tak to zjedia skorej. Takže zase záleží od človeka. Takže díky, že ste dopozerali toto videjko do konca a vidíme sa zajtra u nového videjka. Zatiaľ sa majte, ľudia. Čaute sa. Ahoj.